môžem povedať, dohodol som sa s Mišom Chovanom. Minulý týždeň som vycestoval do Brna za Kamilom Bravecom, kde sme sa takisto dohodli, odišla mu zmluva na podpis. Ďalší, dneska tu bol Michal Juraško, u mňa takisto sme sa dohodli. Marek Živko, tiež pred podpisom zmluvy, viac menej dohodnutý. Andrej Podkovinský, takisto. Lukáš Julík, Milan Julík. To sú chalani, s ktorými som vlastne, Tomáš Kvajlo dneska, s ktorými som všetkými už v kontakte bola. So všetkými viac menej sme sa dohodli na ďalšom pôsobení vo Zvolene. Z hráčov, ktorí boli vonku, to znamená Kala, Čurila, Hertl. Máme záujem pokračovanie zmluvy s Hertlom, ktorého som takisto už kontaktoval. A má záujem zostať aj Jardo vo Zvolene, takže takisto aj jemu odišiel návrh zmluvy, takže myslím si, že aj s tým sa dohodneme. Takže z toho kádra, ktorý bol v Lani, by to gro, hlavne teda tí chalani nosní, mali ďalej pokračovať vo Zvolene. Samozrejme budeme sa snažiť ešte to mužstvo doplniť po konzultácii s trénerom, ktorí môžu tiež nám odporúčiť nejakých hráčov do Zvolena, ktorí by boli pre Zvolen zaujímaví, tak aby sme práve ešte raz mohli hrať o tie najvyššie priečky.